aby ste videli, že ako sa vytvárajú tie Google formuláre, tak skúsim vytvoriť jedno také hlasovanie cez Google Disk. Ešte jedna dôležitá vec je, čo som si všimol, čo ste si neuvedomili, že ak chcem hlasovať danou službou, buď Google formuláre alebo Poll Everywhere, tak ja sa nemusím hlásiť do svojho účtu. Lebo ja hlasujem. Žiaci sa neprihlasujú do žiadneho účtu. Ja im poskytnem cez internet otázku. Ja sa prihlásim len do účtu vtedy, keď chcem vytvárať veci. Čiže aj tam mi Peter písal pri jednom, že neviem hlasovať, lebo som zabudol svoje heslo, ktoré som mal, čo sme si robili na školení. Tak to vtedy ma zaujíma, keď chcem robiť svoje hlasovanie, ale zvyčajne to by ani nemalo zmysel, keby sme sa mali niekde hlásiť. Cieľom týchto technológií je to, že dám linku na stránku, kde je to hlasovanie. A to je všetko. Študenti si na to kliknú a cez to hlasujú. Skúsim vám teraz ukázať tie Google formuláre a môžete mi potom zhodnotiť, že nakoľko sa vám to zdá byť komplikované. Takže, aby som mohol vytvoriť Google formulár, čo nie je nič iné ako hlasovanie, otázku na hlasovanie, tak ako v prípade Poll Everywhere potrebujem sa prihlásiť do služby, ktorá mi dovolí vytvoriť ten Google formulár. A mojou službou sú Google dokumenty, alebo dnes sa to volá Google Disk. Takže prvý krok, prihlásim sa do svojho Google disku. Ja som prihlásený v svojom Google disku, takže sa tam prepnem. No a teraz využijem len to jediné magické slovíčko, no čo keď idem vytvárať, tak stlačím gombík vytvoriť. V tomto prípade to je toto červené tlačidlo, čo je pod slovíčkom disk. Druhý krok stlačím vytvoriť. Otvorí sa mi ponuka, ja ju prečítam, keď ju nevidíte. Poprvé dokument. Čiže chcem vytvoriť dokument v štýlu textového dokumentu, ako je vo Worde. Ďalšie je prezentácia. Vyberiem si, keď chcem tvoriť prezentáciu. Podobne sa to robí ako PowerPointová prezentácia. Potom tabuľka. Ak máte nejakú skúsenosť s Excelom a s vyhodnocovaním tabuliek, tak máme tabuľku. No a my si chceme vybrať ponuku štvrtú a to je formulár. Neviem, prečo tomu dali názov formulár, ale asi preto, lebo formuláre to sú také tlačivá, kde my niečo vyplňame a hlasovanie to pripomína, len elektronicky vyplňam. Takže si vyberiem položku formulár. No a teraz šroti a vytvorí mi šablónu mojho formuláru. Všimnite si, sú síce veľmi drobným tie veci, ale prvý riadok je, že tu si dáte názov hlasovania, takže ja tam dám názov tej, môže byť celej sekcie, to nemusí byť jedna otázka, môžete tam dať 5 otázok, môžete dať si celý test. To znamená, že môžete cez Google Disk testovať študentov, on vám zozbiera všetky odpovede a vyhodnotí. Aj to je tiež pekné, že máte elektronické testovanie. No a teraz tu dávam videokonferencia. A nemusíme ten názov dávať, ale dávam videokonferencia a názor lektorov budúcich. Názor lektorov. Ďalšia vec pod tým je komentár, že môžete niečo viacej povedať, že toto je taký a taký test, chcem, aby ste ho vypracovali, proste pokyny. No a mám teraz tu prvú vzorovú otázku. Nepáči sa mi taká, že iba políčko. Pardon, tak chcem ju upraviť, tak tam dám, že tá vzorová otázka bude meno a priezvisko. Potom. Takže máme názor lektorov, meno a priezvisko. Nastavím túto otázku ako povinnú, tam je taký malý čudlík, že nastaviť ako povinnú a hotovo. A už mám políčko, do ktorého budete písať meno a priezvisko, je to povinná otázka. Ešte on mi tam ponúkal automaticky, tak sa ponúka ďalšiu otázku, ale ja teraz tú otázku zmením a dám jej názov, že čo vám dali tieto predmety a myslím tým ako všeobecná pedagogika, didaktika. Teraz ešte si môžem vybrať typ otázky, to si potom pozriete, že text, to znamená jedno políčko, do ktorého môžem písať text odseku, jeden rámček, kde môžem písať viacero vied. Všimnite sa, zmenilo sa mi na rámček. Môžem si vybrať, že otázku s výberom odpovedí, alebo čo ja vyberiem, otázku, no ja teraz dám prvú možnosť veľmi veľa. Na druhú odpovedáme, že veľa. Tretiu odpoveď menej mi dali, jak som si myslel. A veľmi málo.
A to sú všetky možnosti. Alebo môžem ešte dať, že pridať možnosť iné a tu je ešte vlastná odpoveď. Ja vám nechám, že keď vám nevyhovujú tie 4 odpovede, tak ešte tam môžete odkliknúť iné a napísať vlastnú odpoveď. A nastavím to ako povinnú otázku. Takže ak aj nevidíte rozlíšenie, podstatné je, že to je všetko, čo som si urobil na hlasovanie. Mám hlasovanie na jednu otázku aj s menom a priezviskom. Ak chcem, aby bolo anonymné, tak meno a priezvisko nedávam. Takže si všimnite, je to veľmi jednoduché, keď vám neponúkne počítač, tak len vyberiete si, idete do toho ľavého rohu a tam si vyberiete otázku, ktorého typu chcete. Či voľný text, viacero vied, či možnosti, alebo je tam aj taká otázka, že nie jednu zaškrtnete možnosť, ale viacero možností môžete zaškrtnúť. Vlastne mám všetko napísané. No a čo už len posledné urobím, je jedna vec, že treba uložiť. A druhá vec je, že treba to sprístupniť. A to je také tlačidlo, že zdieľať na Google+. Takže ja to dám zdieľať na Google+. Ono mi automaticky ponúka MVP slovenský jazyk, alebo si tu vyberiem krúžok, ktorý chcem. Takže ja tu dám, že hlasujeme počas videokonferencie a dám zdieľať. A to je všetko. A vašou úlohou je teraz zahlasovať na to. A ako? Prejdete do Google+, na ten prúd informácií, na tok, do kruhu MVP a už sa vám ako posledný odkaz urobil odkaz s mojim hlasovaním a tam kliknite na tú linku a objaví sa vám moje hlasovanie. Malo by sa objaviť v takomto štýle. Ja to teraz si to budem môcť dovoliť, dúfam, že zväčšiť. Skúsim, že či to pôjde. Áno. Takže skúste. Čiže čo máte ešte raz urobiť, tak idete, ja to teraz skúsim zminimalizovať. Takže to zminimalizujem. Prepnete sa do Google+. Prepnete sa na MVP. Keď tam nič nemáte, tak treba stránku, už mi tam skočilo, alebo si dáte refresh stránky, čo je taká šípka, ja to teraz tam mám, taká zatočená šípka, no už máte túto hlasovanie, kliknete na tú linku a môžete zahlasovať. A ja vlastne o chvíľočku vidím, že koľko ste zahlasovali. V podstate, a toto mi nabehne, vypíšete, čo je potrebné. No a keď ste zahlasovali, tak vás poprosím, ukážte mi, že ste to zahlasovali. Dobre, Majka zahlasovala, Anka zahlasovala. Ja sa inak na to aj môžem pozrieť, ale aby som nemusel prepínať, lebo je pomalý ten môj počítač, tak z toho dôvodu, akože ja. A teraz vám ukážem, že ako vyzerajú tie výsledky. Tak sa naspäť vrátim do toho svojho Google disku a pozriem si. Tam je iba jedna kolónka. Tam je jedna kolónka ukázať výsledky. A to je všetko. Ukáže sa vám koláčový graf alebo stĺpcový, vy si viete ukázať všetko, čo je potrebné. Hej? A to je celé hlasovanie. No výhoda toho je, že všetko si môžete dať do slovenčiny. No a teraz ja sa vrátim späť do môjho Google disku. Mám tam hneď tá moja prvá položka, ju poriadne nevidíte, ale je to ten formulár. Takže ja na ňo kliknem, otvorím si a sprístupním už len jednu položku, jedno tlačidlo, že ukázať výsledky hlasovania.